Vítajte u môjho nového videa. Dneska vám idem predstaviť môj domov v Minecrafte. Môžeme rovno začať. Takže toto je môj dom, úplne prvá stavba. Som taká nubačka, lebo poriadne to neviem ovládať na tom mobile. Je to vlastne pre mňa niečo nové. Tak asi. Nejako. Je vidieť, že to neviem ovládať. No tak. No tak. Teraz vám predstavím môj bunker, bunker. Vlastne stavba pod vodou. Mám tam iba posteľ. A sviečky, jednu truhlicu. Viac tam není, alebo tam je málo priestoru. Aj tie itemy sa mi poboha hľadajú. Za tie vzduchové bubliny nemôžem úprimne, hej, ja som ich tu nespravila schválne. Na mňa sa nepozerajte. No, nemôžete sa vlastne ani na mňa pozerať. Ale keď sa pozrieme, mne sa to nocám pod tou vodou páči. Ak hej, tak dajte like na video a môžete napísať do komentárov. Ešte vám ukážem, kde som sa objavila. Povieme tomu po slovensky, tuto. Niekde, kde som ukazovala. Mám tu penzión pre axolotlov. V tej rúžovej ohrade. A spravila som si akvárko pre rybičky. Pôvodne to mal byť bazén. Takže môžem sa s vami rozlúčiť a ahojte. Takže majte sa dobre.